na pláži. Úrady nehlásili žiadne zranenia miestnych obyvateľov či návštevníkov. Pričom rozpočet s takýmito výdavkami. A poďme ešte na šport. Slovenskí hokejoví reprezentanti odštartujú svoje účinkovanie na budúcoročných majstrovstvách sveta v Česku zápasom proti Nemecku. Úvodný duel v ostravskej B skupine odohrajú 10. mája o 16:20. V základnej skupine sa stretnú ešte s Kazachstanom, USA, Poľskom, Francúzskom, Lotyšskom a Švédskom. Zajtra bude polooblačno až oblačno, ojedinele popoludní v západnej polovici miestami prehánky, ojedinele búrky a bude teplo a dusno. Najvyššia denná teplota vystúpi na 27 až 32 stupňov. Aká je vaša najobľúbenejšia a najvtipnejšia výhovorka, ktorú ste kedy počuli alebo použili? Od domácu úlohu mi zožral pes sa dnes vo Fan Rádio posúvame naozaj do riadnych extrémov a vy sa ešte stále môžete pridať na 0903 943 003. Fan Rádio.